A odtedy ho nikdy nevidel. Vladimír, čo to budem stráčil, je len otázka. Vladimír, kde je ten chlapec? Neviem, za mnou išiel. No, to nevidno, no. Spýtajte, či počul zadanie? OK. Čiže nech sa páči, ide druhý pokus reklamácie. Tentokrát to máš oveľa ťažšie ako predtým, čiže nech sa páči, začneme teraz. Čo děláš tomu psovi? No je nejaký... Přikáži? Je nejaký nebezpečný, tak si ho... Sedí! Víš, vyzvení. Dobrý. Zvedni. No, po tom etylálkole sa mi nejako rozjasnilo v hlave a... To sme všichni doufali. Prišiel som na to, že o čo teda tu ide. Hovor teda. No, bolo mi možné s tým niečo urobiť. Čo som si kúpil, lebo mám pocit, že... A to sa nejako porovnalo. Nie som s tým nejako spokojný. S tým nikto není spokojný. Mám s tým taký... No, všichni s tým majú. Taký psychický problém, Psychicky. že či vôbec to mám mať doma. Tak niekteří to měli doma a pak se na to přišlo. No, a ja sa tohto bojím, že mi na to prídu. Toho sa bojím. Bohužel toho se všichni bojíme. A čo mám robiť? Mám to niekde skryť, do skrine, alebo... Nejlépe. Lebo mám to zatiaľ pred domom a mám obavu... Je to vidět? Je to vidieť, je. S tím bych se možná chodil. No práve preto chcem to dať do pivnice. Super. Co si chcete koupit? Trezor? Nestačí to dať iba do pivnice, zamknúť to. Stačí. A pak? No potom už budem na to pracovať. Co tam s tím chcete topiť? No budem do toho hádzať drevo, zapálim to, Do kamena? no do tých dvierok, čo sú tam, budem dávať drevo a z tých rúrok Do zvierok drevo. no do tej pece, do pece, má to piecku, Nemá to piecku. toto nemá piecku, tento typ nemá. No veď nemá to piecku, takže to dám do elektriky, to zapnem. A co to jako mám udělat, když to dáte do elektriky? Nič, veď nebudem Jak se to má jako volat? No, Se to zmenší? má to byť ukryté. Nemá to být ukryté, má to být jako vybavené. Veď ste povedali, že buď do trezoru, alebo do... No vy to chcete jako Ale vy spolu. ste s tým súhlasili, že to dáme do pivnice. No, něco s tím jako je třeba dělat. To je pravda, no. Môžem to mať aj v spálni? Můžete to mít kde chcete. Nesmí se na to přijít, prostě, že toho máte moc, ale jako není to všechno v souladu. Takže opäť je to metylalkohol, evidentné. Já vás vidím dobře. Ja vás tiež vidím dobre. No, Dobre, takže ideme ďalej, teda musí to byť ukryté, áno? je tady ještě moc lidí čeká, jo? Všichni se To chcejí ma vybavit. nezaujíma, to ma nezaujíma. Oni čakajú na to isté, čo ja? Všichni na to čekají, no. To jsou takovýhle řady, jsou u nás normální. A tiež to musia mať ukryté tak ako ja. No ne, asi to jdou vyřídit, ne? A čo? Asi to jdou vyřídit. Čo idú vyřídiť? No proto jsou tady, ne? Na úřadu. Hej. No veď áno, však veď preto sme tu, čakáme všetci. Ja som sa ešte dokonca predbehol a očakávam, že my ten... Na čo? Priznáte to? Nie, nepriznám to. No, ja to hovorím. No, tak ja to nepriznávam, že to mám doma. No ale teď jste se přiznal, co já s tím udělám? Je to na záznamu, na hranici. Nemôžete ako vymazať, ale... To nič nepovedal. Zabudnú. Ja vás Robo. No a to už máme, jo? A predtým som nič A nepovedal. to už nestřím. Takže odplacení taký, jo? Úřada, zamlčovaní, jo? Dobre, poď. Skrýt to chcete, zničiť to chcete, jo? Aha, tak vy ste si naozaj vymysleli nejakú lúku hovatinu. Takže vy to nepriznáte. Ja to ne...
A keby som priznal? No normálni lidi to ako priznali. To priznávam. Priznávam sa. Moja vina. Priznávam. Takže vy ste vydelali. Prosím? Vy ste chodili do práce a tam ste vydelali. Áno. Priznal ste sa. Áno. A teď? Tak som prišiel reklamovať moju vinu. Jak to chcete reklamovať? To idete do kostela, he? Tam sa vám to reklamuje, hneď sa to i poprhá. Celé sa to vybaví. Dobre, takže nie vinu, neprišiel som vinu. Môžete mi dať nejaký papier na to, že by som sa... Vy si zviete, kolik ste toho delali a pak sa na to podívali. Zarobil som veľa. No. Aj už volá to aj umrel. A kolik procent ako nám dáte? Čo? Kolik procent? Koľko chcete? Vy si povedzte, koľko ja vám toľko dám? 20. Dobre, zoberte si. Ale z čoho? Kolik to vydeláte? Vy ste 20 veber. To je dobrá dohoda, nie? Áno, je to. Keď nám budete chodiť a budete nám platiť. Prišiel som reklamovať moju výplatu. To nevím. Dobre, tak nič. Nie je úplne jedno, ako máte výplatu. Nie, dáte 20%. Štvrťročne. To je už dohodnuté. Štvrťročne, měsíčne. Jak to chcete? To je jedno, vy si to povedzte. Chcete to na předažky? To je jedno, nerozumiete, že to je jedno. Tak proste nejdete na peniaze. Veď to potom sa dohodneme. To mi bude z účtu chodiť na vás. Aj byť, akože aj na podivu môže aj Neriešme sa teraz. Ide o to, že o čo tu ide. Je to o to, že ty, když vyděláš, tak ja si každou 5 korunu viem. Dobre, veď to je Každou pátou, tak, každou pátou. Takže... 20% mi dáš. No, áno, dám. No tak je taký malý, no? Prišiel som reklamovať to, čo ti dám, ale... Asi jo, asi ti je 20% málo. Môžeme ti víc dať. 25, Tak, 30, kolik nám chceš dať? províziu, nejakú profit. Statní. Prémie? Se zvyšovala. Áno. Narostla o 20% oproti loňskému roku. Ale to nás nezajíma. PPH, ja som